aby každý sa mohol dostať na konferenciu, pretože teraz budeme mať úplne výnimočného hostia. Väčšinou konferencie sú tak, že sú to konferencie pre našu cirkev, to znamená naše zbory v Čechách aj na Slovensku. A je to tak, že senior pastor Jardo vyučuje a udá nejaký tón, proste ďalšie smerovanie na ten ďalší, ja neviem, 4 rok alebo 2 mesiace, ktoré sú pred nami. A vždy to tak je, vždy Svätý Duch proste prinesie nejakú aktuálnu tému, ktorá potom určitým smerom nasmeruje zbory, proste aby niektoré veci sa posilnili, vybudovali, niektoré odstranili, vyriešili. Ale teraz budeme mať konferenciu inak, poňatú. A budeme tam mať ako hlavného rečníka v sobotu obidve bohoslužby Andresa Bisoniho, to je evangelista, slúži s obrovským pomazaním. Mali sme ho minulý rok v Prahe na jeseň, aj v Banskej Bystrici, bol aj v Bratislave. A všetky zhromaždenia boli skvelé. A my napríklad v Prahe obrátili sa nám ľudia, ale jeden brat sa obrátil tak proste, že odtedy je stále na zhromaždeniach, stále je na bohoslužbe, úplne horlivý, hladný, predtým bol úplne ateista, nebol v žiadnej cirkvi, po etnický Žid alebo pôvodový Žid proste, ale nepraktizujúci, ani nechodil do žiadnej cirkvi, nič, nehľadal Boha. Ale tam sa ho tak dotkol Svätý Duch, asi pol hodinu ležal na zemi, proste prvýkrát bol na takom stretnutí, postavil sa, bol premenený na iného muža ako Saul. Viete, potom bol premenený, potom sa ale vrátil znova do toho prenasledovania Dávida a znova bol nepriateľský, lebo z toho vytriezol, z toho pomazania, ale tento brat Vítek už z toho nevytriezol, už je to vyše pol roka stále horlivý, vďaka Bohu. Takže veľmi dobrá evangelizačná služba a veľké pomazanie. Ak ste boli, ja neviem, v 90. rokoch na tej službe Claudia Frejzna alebo týchto bratov z Južnej Ameriky, tak zhruba taký štýl služby to je proste. Nekáže nejak veľmi dlho, není to postavené hlavne na vyučovaní slova, pretože on nie je učiteľ, ale je to na takom momente, kedy sa človek stretne s Bohom. To je proste, jeho hlavná služba je, aby proste ľudia, ktorí prídu na tie bohoslužby, aby tam proste zažili, že sa stretnú s Bohom. A presne toto sme tam zažili. Človek proste ani nie je na základe nejakého komplikovaného vyučovania, možno ani nepoznal ešte celé evanjelium, teológiu, letničnú alebo niečo takéto, ale zažil proste, že Boh, keď bolo vzývané meno Ježiš, keď bol vyvyšovaný a uctievaný Pán Ježiš Kristus, tak vylial Svätého Ducha a on sa s ním stretol, sa ho dotkol a skutočne ho to zmenilo, premenilo a nie len jeho proste, ale viacerých ľudí samozrejme. Takže preto tomu prikladáme taký dôraz. A vidíte, že zatiaľ to je tak, že nerobíme takéto nejaké veľké evangelizácie v každom zbore, lebo je to drahé. Napríklad letenka z Južnej Ameriky alebo aj proste z Texasu, kde on teraz vie vysne, že? Je to drahé, proste sú to drahé letenky, takže pre jeden zbor by to bola veľká záťaž zaplatiť, ja neviem, a keď prídu dvaja, tak 60 000 českých korún, takže pre zbor jeden je to dosť a preto to takto robíme, že radšej nech sa ľudia zídu na nejaké miesto, preto bereme autobus, aby ste tam mohli pozvať priateľov, známych, bratrancov, súrodencov, rodičov, kolegov, spolužiakov, susedov a aby tam ľudia mohli byť dotknutí, uzdravení, aby mohli zažiť stretnutie s Pánom. Takže toto je hlavná myšlienka. Dobre, takže máme 22 ľudí zatiaľ ide, tak poďme ešte aspoň 15 dní ide, nie? Zo strany. Samozrejme, že potom to doplníme, áno, chcem, aby máme aj v Žiline novobratených ľudí, čo som spomínal tú ženu, čo bola uzdravená z rakoviny, cez ňu sa už asi ďalších 5-6 ľudí obrátilo za tých, ja neviem, pár týždňov, 5 týždňov alebo koľko to je. Takže tých chceme zobrať tiež, aby sa pokrstili, lebo tam bude aj krst. A ešte aj nejakí ďalší sú proste, takže takto to doplníme, keby to bolo potrebné, ale najradšej by som bol, keby zostali, ja neviem, tam išlo, ja neviem, dáme tomu aspoň pekne 20 hľadajúcich, neveriacich ľudí na osobné pozvanie, teda urobte preto všetko, čo sa len dá. Do stredy, dobre? Do stredy nech sa to uzavre. Kto ste sa neprihlásili, ak by bola prekážka financie, tak dnes sa kľudne prihláste, nehambite sa za to proste, dobre, ale hlavne tam poďte, lebo to bude stáť za to. Samozrejme, že každé zhromaždenie stojí za to, každá konferencia, každá bohoslužba vždy stojí za to prísť do zboru, ale potom sú proste výnimočné služobnosti, ktorým Boh dal jednoducho väčšie pomazanie a toto treba rešpektovať, to treba prijať proste, že líši sa aj úroveň pomazania, zjavenia, moci, ktorou proste disponujú Boží muži, Boží služobníci.
služobníci. Takže tento brat má skutočne veľké pomazanie, preto ho senior pastor Jardo pozval. A keď sa to dozvedeli ľudia, tak už si tam hlásia ubytovanie, už oslovili, či môžu v zborovej budove spať. Ľudia aj z Fínska sú tam nejakí, z Polska, potom sú tam z Moldavska dokonca nejakí ľudia. Odkiaľ proste chcú prísť ľudia. Prečo? Pretože sú hladní po Bohu. Amen. Lebo ľudia nehľadajú náboženstvo, ale hľadajú Boha. Amen, pretože náboženstvo je k ničomu proste. To spôsobuje len škodu a trápenie a konflikty, lebo ľudia žijú neustále pod nejakým pocitom nehodnosti, nedostatočnosti, proste stále si myslia, že nie sú dosť dobrí, že stále si myslia, že ešte musia niečo urobiť, aby Bohu sa zapáčili. Toto je proste náboženstvo, ale Boh ťa povolal k sebe, s tým, že on sa o teba postará, on bude tvojim pastierom, on ťa privedie k zeleným pastvinám, k tichým vodám, on občerství tvoju dušu, aj keď si šiel dolinou tvojej smrti, tak sa nemusíš bať zle, lebo bude s tebou, aby ťa zachránil. Amen. A keby sa náhodou zatúlal, tak ťa nájde, očistí ťa od parazitov, kliešťov, od všelijakých týchto vecí zlých. Taký je náš pastier. Amen. On má záujem, aby nás dostal do nebeského kráľovstva. Preto povedal, že budem s vami po všetky dni vášho života. Nie len, že dnes sa s ním stretneš, a potom ti povie, tak ešte máš pred sebou 30 rokov, tam je cieľ, tam je nebo, tak prajem ti všetko najlepšie, snaž sa, hádam sa ti to podarí. Není to tak, ale on sa stane tvojim pastierom a on ťa tam dovedie. On ťa tam odprevadí. Lebo on sa nevie, kam ide. On iba pozerá na pastiera, lebo dôveruje, že pastier vie, kam ide. Amen. My proste niekedy ani nevieme, čo treba robiť, čo je najlepšie, ale jednu vec vieme. Vieme nasledovať pastiera, Pána Ježiša Krista. To nie je ťažké, pretože máme Božie slovo a je to jednoduché. Biblia hovorí, že to je taká cesta, na ktorej ani hlupák nezablúdi. Že Boh nám proste tak nás povedie po ceste spravodlivosti, vodí nás po cestách spravodlivosti pre svoje meno. Nebudeme mať nedostatku, náš pohár preteká, olejom bohate pomaže našu hlavu, pripraví pred nami stôl, pred našimi protivníkmi nás pozdvihne, aby sme naveky bývali v dobe Hospodinovom. Ďakujem Bohu. A to je úplne skvelé. Takže ešte raz poďte na konferenciu, dnes sa prihláste, oslovte ešte do strany niekoho, dobre, nech ľudia zažijú stretnutie s Pánom, lebo je to proste úžasné, najlepšie, čo sa môže stať. A ešte by som jednu vec mal, kto nie ste pokrstení, všimli ste si, že nerobíme krsty v zboroch. Prečo nerobíme krsty v zboroch? Mohli by sme to robiť, dokonca mohli by sme niekoho pokrstiť aj doma. Není to problém, proste biblické je to aj tak, to je úplne jedno, dokonca aj v akejsi kaluži mohol byť etiópsky eunuch pokrstený, to vôbec nie je problém, alebo mohlo byť aj 3000 ľudí naraz pokrstených, ani to nie je problém. Môže sa pokrstiť aj v Jordáne, v Judsku, a to ani to nie je problém, pretože aj v máji máme zájazd, ideme do Izraela, ale preto to robíme na konferencii, aby to bolo proste také povzbudenie pre všetkých veriacich, lebo sa tam zjednú tisíce veriacich, aby to bolo pre nich také povzbudenie, že vidia, že ja neviem, od Humeného, Michaloviec, úplne z východu až po Plzeň, proste sa obracajú ľudia, prichádzajú k Pánovi, veria, ďalší a ďalší, takže to nie je nejaké stredoveké posolstvo, ktoré v dnešnej dobe už nikoho nezaujíma, ale Ježiš dnes zachraňuje, dnes uzdravuje, dnes mení ľudské životy. Amen. Takže preto to robíme spoločne. Tak kto nie ste pokrstení, určite poďte, dajte sa pokrstiť, je to úplne komfortné, pohodlné v takom wellness centre, v jednom dobrom hoteli tam, a len si zoberte náhradné oblečenie, my to nerobíme v plavkách, viete, lebo to je také nekultúrne, nepatrí to do cirkvi, takže robíme to tak, že človek si dá druhé oblečenie nejaké, v tom sa pokrstí a potom sa tam šatí už upraví a oblečie do suchého, dobre, takže treba si zobrať len náhradné oblečenie a ísť a všetko už bude postarané. Amen. Dobre, takže to je dôležité. Prečo je to dôležité? Môžeme teraz otvoriť Jánovo evanjelium 3. kapitolu. No, a Biblia tu hovorí jednu vec. Tam poznáte, Ježiš tam hovorí o znovuzrodení. Teda to nestačí, aby človek mal iba nejakú náboženskú príslušnosť s tým, že sa narodil do kresťanskej rodiny napríklad, alebo niečo také. Toto žiadneho človeka nemôže spasiť. Príslušnosť v cirkvi k denominácii nespasí človeka, iba jeho vlastné osobné stretnutie s Ježišom Kristom. Preto on povedal aj Nikodémovi, že nestačí, že
Nestačí, že je veriaci, nestačí, že je farizej, nestačí, že zachováva prikázania, ale potrebuje sa znovu zrodiť. Ako sa znovu zrodiť? Poslušnosťou Pánu. Tým, čo robí presne to, čo Biblia hovorí. A pozrite, čo tu hovorí písmo. 36. verš. Kto vieří v Syna, má večný život, kto však Syna odmíta, nespatří život, ale zústava na ňom Boží hnev. Pozrieme ešte aj iný preklad, ja tu mám viac. Hovorí Božie slovo, kto vieří v Syna, má večný život, kto Synu nevieří, nespatří život, ale zústava na ňom Boží hnev. Alebo v kráľovskej Biblii je to, kdož vieří v Syna, má život večný, ale kdož je znevieřící Synu, neudrží života, ale hnev Boží zústava na ňom. Potom je tu. Kto ho neposlouchá, kto v slovenskom, že kto mu není poslušný. Takže to, čo človeka privedie do nebeského kráľovstva, to, čo človeka privedie do Kanánu a to, čo spôsobí, že na tejto zemi budeš mať požehnaný život, je jedna jednoduchá vec a síce viera. Amen. Preto som prečítal schválne viacero prekladov, lebo je to isté slovo v gréckom jazyku a niektorí prekladateľ ho preloží ako poslušnosť, niektorí ako vieru, niektorí ako, oddanosť, dôveru alebo ďalšie veci. A toto je to, čo je dôležité pre život človeka, takže nemá v podstate znovuzrodenie není, že človek zopakuje nejakú modlitbu a už je všetko v poriadku. To je proste iba rituál, to je nejaký akt, proste, to je iba nejaká, to môže človek urobiť aj z rôznych dôvodov. To môže urobiť niekto ako výsmech, niekto to môže urobiť mechanicky, niekto to môže urobiť, aby bol pokoj, niekto to môže urobiť, ani nevie, čo robí, niekto to môže urobiť pod vplyvom drog, niekto to môže robiť pod vplyvom hypnózy, ani nevieš. To znamená, že tá samotná modlitba spasenia nie je Boh, ktorá zachráni človeka, týmto sa nikto neznovu zrodí, ale pokiaľ je to vyjadrenie viery alebo poslušnosti, dôvery, proste rozhodnutia nasledovať Pána, rozhodnutia ho poslúchať a preto ho, Pane, ja ťa príjmam do svojho života. Ja v teba verím, ja ti odozdám celý svoj život. Ústami ťa vyznám ako svojho Pána, pretože v srdci verím, že si stal z mŕtvych. A preto sa dám aj pokrstiť, lebo tvoje slovo hovorí, že kto uverí a dá sa pokrstiť, tak ten bude spasený. A ja to, Pane, urobím. Toto je znovuzrodenie, dobre? Toto je proste, takto sa človek znovu narodí z vody a z ducha a vtedy, keď Boh vidí v človeku tento postoj, keď Boh vidí v človeku túto vieru, že naozaj je zasiahnutý až do svojho srdca Svätým duchom, proste, že skutočne uveril, že Ježíš stal z mŕtvych, ale neuveril tomu len tak, akože na 10% alebo na 20%, ale uveril tomu tak, že je ochotný všetko urobiť, čo Pán chce. Je ochotný proste vo všetkom poslúchnuť. V tom momente sa stane to, čo hovorí Biblia o novej zmluve, že dostaneš nové srdce a nového ducha a svoje zákony ti vloží do tvojho srdca a napíše ich na tvoju myseľ, dobre? A svojho ducha vloží do tvojho vnútra. Toto hovorí Božie slovo. Amen. A on hovorí, a učiním to, že budete chodiť v mojich ustanoveniach a budete ich zachovávať. To znamená, že Boh zmení v tej chvíli ľudskú prirodzenosť, preto je aj napísané, že kto je v Kristovi, je novým stvorením a všetko staré pominulo a nastalo nové. Alebo v 8. kapitole Rímanovi je napísané, že zákon ducha života, ktorý je v Kristovi Ježišovi, ma oslobodil od zákona hriechu a smrti. A to je z toho dôvodu, pretože hriech a tá vzbúra voči Bohu je v srdci človeka. A v momente, ako človek uverí, ako sa znovu zrodí, tak Boh mu dá úplne nové srdce, tá pumpa ti ostane, samozrejme proste. To je, dokonca nemusí byť ani v tom momente uzdravené ľudské srdce, ak má niekto problémy s tlakom, alebo aj prekonal infarkt alebo niečo. Není to tak, že sa premení to prirodzené srdce, ale podstata človeka, jeho duchovná podstata sa zmení a už v ňom není proste vzbúra, túžba po hriechu, túžba po týchto veciach, ale má úplne nové srdce a má úplne nové priority, hodnoty, má úplne nové myšlienky, proste to, čo je pre mňa dôležité, na čom záloží. A toto je znovuzrodenie a toto urobí iba Boh. Toto sa nedá dosiahnuť náboženstvom, zbožnosťou ani ničím. Toto proste buď Boh urobí, alebo neurobí. Amen, pretože Biblia hovorí, Nikodém sa ho spýtal Ježiša, dobre, ale ako sa môžem narodiť, keď som už starý? Nemôžem predsa znovu vojsť do svojej matky a narodiť sa. A on hovorí, ty to nechápeš, ty si učiteľ Izraela, nechápeš to. Hovorí, čo sa narodilo z tela je telo, ale čo sa narodilo z ducha je duch. Nediv sa, že som ti povedal, musíte sa znovu narodiť. Hovorí, ty si učiteľ Izraela a nevieš, ako sa má človek znovu narodiť, tak potom čo kaže? Čo vyučuje? Čo chcete ľuďom dať? Čo ich chcete naučiť? Náboženstvo.
ktoré nikdy nikomu nespasie. Nikdy nikomu nepomôže. Amen. Preto im povedal, že vy ste len ako obielené hroby. Znúka ste stále plní nečistoty a umlčích kostí, ale zvonka to natrete na bielo a myslíte si, že nečistota zmizla. Vy viete proste iba vonkajšiu formu zachovať, ale nezmení sa tá podstata, preto je v tom problém, preto vidíte aj, že v náboženstve je kopu špiny a kopu hriechu, to vidíte všelijaké tie škandály proste o zneužívaní a pedofílne a homosexuálne, aké nechcem o tom ani hovoriť, ale vidíte, že je to extrém proste, že je to práve v náboženskom prostredí takto brutálne prítomné. A to je práve preto, lebo ľudia sa snažia vlastnými silami zachovať tú vonkajšiu formu náboženstva. Dobre, ale kým sa nezmení to vnútorná podstata, kým to není prirodzenosťou človeka, tak je to otroctvo. Je to ťažké to zachovať. A keďže sa to nedá zachovať, tak dostane iba pokrytectvo. Že súkromne si môžeš robiť, čo chceš, ale aspoň návodok pred ľuďmi treba zachovať tú formu náboženstva. Tak to je. Toto je problém a preto vidíte, že čo tu hovorí Božie slovo, je úplne zásadné. Kto v Ježiš Syna má viečný život, kto však Syna odmíta, alebo mu není poslušný, alebo v Neho neverí, nespatrí život, ale zústava na ňom Boží hnev. Amen. Takže, ako ty vôjdeš do požehnania, ako ja vôjdem do požehnania, ako sa dostaneme do nebeského kráľovstva, ako sa dostaneme do toho života, ktorý Boh pre nás teraz tu na tejto zemi pripravil, ako vstúpime do Jeho vôle, pretože vieme, že Jeho vôľa je dobrá, ľúba, dokonalá, príjemná. Amen. Nevieme presne, čo je to pre každého človeka, ale Ježiš povedal, že on je taký pastier, ktorý nás privedie k zeleným pastvinám a k tichým vodám. To znamená, že ti nebude nič chýbať. Nebude ti nič chýbať pre tvoje duchovné potreby, duševné potreby, ani telesné potreby. A keby aj náhodou si sa dostal do nejakých problémov, tak máš pastiera, ktorý má palicu, a nie aby teba bil, ale aby byl tých, ktorí ťa do tých problémov dostali. Aby tých vlkov, tých démonov proste, aby ich zahnal preč od teba a teba znovu priviedol k tým zeleným pastvom a tichým vodám. Ale prečo ľudia nebojdu do týchto požehnaní? Prečo ľudia nebojdu do týchto požehnaní? Je jedným slovom, je to nevera, alebo neposlušnosť, alebo ďalšie veci, ale to všetko je jedna tá istá vec. Nevera, neposlušnosť je to isté. Chápete? Nemôže človek tvrdiť, že má vieru a pritom není poslušný Bohu. Konkrétne, nemôže človek tvrdiť, že má veľkú vieru, pevnú vieru a neposlúcha Božie slovo. Amen. Božie slovo môžeš poslúchať iba z dvoch dôvodov. Jeden je viera, druhý je náboženstvo. Amen. Vierou môžeš poslúchať Božie slovo celý život, náboženstvo iba chvíľu a skôr alebo neskôr sa ukáže, že je to pokrytectvo. Toto bol problém farizeov. Tá myšlienka nebola zlá, ktorú oni mali. My máme takú predstavu, že farizej rovná sa niečo zlé, nemorálne, pokrytecké a také, ale farizei v tej dobe proste Izraela, kedy už 400 rokov nebolo proroka v Izraeli, dobre, kedy už Izrael bol pod nadvládou Rimanov, Židia boli úplne ovplyvnení Rímom a tou gréckou kultúrou, takže aj Židia proste žili nemorálne, proste boli tam divadlá, boli tam tie gymnázia, kde behali holi a cvičili proste a ďalšie veci. A je presne, napríklad boli niektoré mesta na území Izraela vznikli také mesta, to viete, tie Dekapolis, to 10 mestie, kde ani žiadny normálny veriaci Žid neprišiel. A Ježiš ho viackrát obišiel, ale raz tam aj vyšiel, ale to boli mesta proste, kde žili Židia, ale rímskym spôsobom. A farizei, to bola proste skupina Židov, to bolo proste hnutie v židovstve, môžeme to povedať, že to je ako hnutie o prebudenie, alebo prebudenické hnutie v kresťanstve, kresťanskej cirkvi. Predstav si nejakú mŕtvú cirkev a pár nejakých nadšených ľudí v tej mŕtvej denominácii sa rozhodne, my chceme, aby sa to celé obnovilo, my chceme, aby bolo prebudenie, aby bol rast. A tí ľudia sa budú usilovať zobudiť tú svoju denomináciu. Tak toto boli farizei v židovstve. Ale dopredu to bolo odsúdené na neúspech, tak ako sú tieto skupinky odsúdené na neúspech, pretože to musí vychádzať z ducha, nie z ľudskej síly, proste nie z náboženstva, nie z nejakých iných dôvodov, ale tieto veci robí Svätý Duch. Proste na to prišiel Svätý Duch na zem. Amen. A tak, ako ľudia v tej dobe odmietali Ježiša Krista ako Božiu osobu, tak v tejto dobe ľudia odmietajú Svätého Ducha ako Božiu osobu. A chcú robiť prebudenie bez Svätého Ducha. Chcú mať rast bez Svätého Ducha, chcú mať zázraky bez Svätého Ducha,
Naozaj. Chcú, aby bolo prebudenie bez Svätého Ducha, ale povedia, nie, my sa budeme držať slova. Ale to môže byť aj nábožné. Chápete? Ty sa nemusíš držať slova, ale aj ducha, pretože litera zabíja, ale duch je ten, ktorý oživuje. Ak nebudeš poslušný a nepríjmeš Svätého Ducha, nebudeš ho milovať, nepochopíš, že on tu prišiel na to, aby bol s tebou po všetky dni tvojho života, aby ťa sprevádzal, tak všetko môžeš minúť. Amen. Dobre. Lebo Božie slovo tu nám hovorí, požehnania sú len pre poslušných ľudí. Inými slovami, požehnania sú len pre veriacich ľudí. Nebo je pre všetkých ľudí, ale dostanú sa tam len veriaci. Alebo len poslušní. Ale je pre všetkých. Kanán bol pre všetkých Židov, ale dostali sa tam len poslušní, len veriaci. Ale bol pre všetkých. Aj nebo je pre všetkých ľudí, ale dostanú sa tam len veriaci. Zelené pastviny a tiché vody sú pre všetkých. Lebo Ježiš chce byť pastierom všetkých. Áno, nikoho nemôže nutiť, budeš moja ovca a hotovo. Keď nie, tak ťa priviažem na vodítko, ale ovce nechodia na vodítko. Je tak. Ovce chodia za pastierom. Pastier ide pred nimi a nemusí sa stále pozerať. Ešte idú za mnou. Ešte idú. Ovce sa musia pozerať, kde je pastier. Nie, pastier musí pozerať na jedna beží tam, druhá tam, ďalšia tam, proste, tak ich všetkých priažem na špagát a budeme ich ťahať za sebou. Takto to nefunguje. Funguje to presne takým spôsobom, že človek poslúcha Boha, alebo dôveruje Bohu, verí Bohu, poslúcha Boha a nasleduje ho. A takto vojde do všetkých tých úžasných vecí, ktoré Boh pre nás pripravil. Takto vojdeš do nebeského kráľovstva. Pozrime na prvý list Petrov, 2. kapitolu. Pozrite, čo tu hovorí Božie slovo. Halelúja. 1. Petrov 2, 24. On sám ve svém tele vynesl naše hříchy na dřevo kříže, abychom zemřeli hříchu a byli živí spravedlnosti. Jeho zraněními jste byli uzdraveni, neboť jste bloudili jako ovce, ale nyní jste se obrátili k pastýži a strážci svých duší. O kom to hovorí Biblia? Hovorí to o Bohu. Kto je pastierom a strážcom tvojej duše? Boh. Keď povieš Ježiš Kristus, tak to nie je úplné. Chápete? Není to úplne z jedného prostého dôvodu, pretože Pán Ježiš Kristus tu teraz osobne nie je. Lebo on hovorí, vy teraz plačete, vy sa teraz rmútite, vy ste teraz utrápení, vy ste teraz smutní, lebo som vám povedal, že odchádzam. Ale ja vám hovorím, pre vás je dobre, že ja odchádzam. Pretože keď ja odídem, tak pošlem Svätého Ducha, aby bol s vami do konca. A keď ja neodídem, tak Svätý Duch nepríde. Ale keď odídem, pošlem ho k vám. A Svätý Duch to není taký menší Boh, že Otec je najväčší Boh, Syn je taký menší Boh a Svätý Duch je už taký najmenší Boh. Biblia hovorí, že traja sú, ktorí svedčia na nebi, Otec, Slovo a Svätý Duch. Inak Otec, Syn a Svätý Duch a tí traja sú jedno. Traja sú jedno. Nežiarli na seba Otec na Svätého Ducha, alebo že Svätý Duch žiarli na Ježiša, že jemu spievajú viac pesničiek, jemu menej písma, alebo niečo takéto. Není to tak, ale oni sú jedno. Keď chválíš Otca, tak chválíš aj Syna. Keď uctievaš Syna, uctievaš aj Otca. Nemôžeš uctievať Otca, ak neuctievaš Syna. Je to tak? Nemôžeš poslúchať Otca, ak neposlúchaš Syna. A nemôžeš poslúchať Syna, ak neposlúchaš Otca. A nemôžeš poslúchať Otca, ak neposlúchaš Svätého Ducha. To je to isté. To je jeden Boh. Takže keď tu Biblia hovorí, že neboť ste bloudili ako ovce, ale nyní ste sa obrátili k pastýži a strážci svých duší. A vidíte, že toto sú dve úlohy, alebo toto sú dve zodpovedné úlohy, ktoré na seba Boh zobral. Chápete? A zobral na seba takú úlohu, že sa stane našim pastierom, po prvé, a po druhé, že sa stane strážcom našej duše. Toto je tu, doslova je tu grécke slovo, že biskupos, doslova je tu, že biskup, možno, že v niektorom preklade, ak máte nejaký starší preklad, je aj napísané, že ste sa obrátili k pastierovi a biskupovi svojich duší, lebo je tam naozaj slovo biskupos. A toto je to isté, čo je úloha biskupov alebo starších, alebo presbyterov v zbore,
Úlohou presbyterov v zbore je, že sú to dozorcovia duší, ale nie, že sú to nejakí dráby, ktorí proste ako dozorcovia, ako ja neviem, SS-áci v koncentračnom tábore, proste nie takto, ale že sa starajú, aby veriaci sa mali dobre, aby proste mali radosť, aby mali pokoj, aby, ja neviem, manželia fungovali, aby sa nehádali a tak ďalej. A keď nejaký konflikt majú, tak môžu ísť za týmito biskupmi a oni im vo Svetom Duchu Božej múdrosti poradia, neviem, pomôžu za nich, poslúžia im, aby proste mali sa dobre. Teda v tomto zmysle, a tu nám vidíte, že Božie slovo hovorí, že pre všetkých veriacich, pre celý Boží ľud je takto Boh, nie takto Pán Ježiš Kristus, ale miesto seba poslal Svätého Ducha. Jeho úlohou je teraz, že sedí po pravici Boha Otca a za prvé Biblia hovorí, že sa primúva za nás a za druhé hovorí, že krstí ohňom a Svätým Duchom. Túto úlohu Ježiš nedá nikomu inému. Biblia vyučuje, že primúvajte sa druh za druha. To hovorí. Modlite sa jeden za druhého, to hovorí. Ale žiadny človek nevie druhého človeka pokrstiť Svätým Duchom, iba Ježiš vie pokrstiť ľudí Svätým Duchom. A ak ešte dnes sú ľudia krstení Svätým Duchom, tak to neznamená nič iné, iba to, že Ježiš žije. Amen. Vždy, keď je ďalší človek pokrstený Svätým Duchom, tak je to dôkaz, že Ježiš stal z mŕtvych, že není v hrobe, že není mýtus, že to není myšlienka, že není modlou, ale že je skutočne živý. Amen. Amen. To je pravda. A takto, prečo krstí Svätým Duchom? Prečo krstí Svätým Duchom? Aby bol Boh s nami. Lebo aj viete, že keď hovorí prorok Izajáš proroctvo o Mesiášovi, tak hovorí, že Pána počne, narodí sa jej syn a dostane meno Immanuel, čo znamená s nami Boh. Ale paradoxne vidíte, že Ježiš nedostal meno Immanuel. A dostal meno Jošua, čo znamená Bohu je spása. Ale Boh je záchrana. Ale vidíte, že jeho titulom, Mesiášovou úlohou bolo, aby bol s ľuďmi. Že jeho úlohou bolo Boh s nami. Že Boh nebude iba niekde v nebi. Dobre? Predtým bol Boh v Edene v rajskej záhrade, ale nie stále. Boh tam nebýva. On tam iba prišiel, aby sa stretol za Adanom a s Evou. Dobre? Potom Boh prebýval v Mojžišovom svätostánku, ale nebýval tam stále. Iba vtedy, keď tam Izraelci prišli prinášať obete. A potom býval v Šalamúnovom chráme, ale nie stále. Keď začali hrešiť, tak Boh odišiel. Už tam nebola Božia sláva. Žiadna šekina tam nežiarila, nič. Keď najvyšší kňaz prišiel na Jom Kipur do svätyne svätý, tak tam videl iba proste trúhlu, nič, ale nevidel tam tú žiaru a slavu, pretože sláva odišla z chrámu. Kvôli hriechom a neposlušnosti Izraela. Dobre, ale keď prišiel Mesiáš, jeho úlohou je, aby Boh bol s ľuďmi už navždy. Chápete? Nie, že príde iba na návštevu. Ale čo hovorí Biblia? Ja im budem ľuďom, ja im budem Bohom, oni im budú ľuďom. A budem bývať s nimi. A nebudem už viac učiť brata poznaj Pána, pretože budú všetci poznať. Amen. A ako je to možné? Ako je to možné, keď Otec je v nebi, Otec je v nebi, Syn je v nebi a Svätý Duch je kde? Aj tam, aj tu. Aj v nebi, aj tu je. A prečo je tu? Prečo je tu? Lebo sa rozhodol, že bude tvojim pastierom a že bude strážcom tvojej duše. To není, náboženstvo je takéto. Náboženstvo je, ty si tu, tam je nebo. Tam je peklo. Ak chceš, môžeš sa rozhodnúť, či chceš ísť tam alebo tam. Ak chceš ísť tam, tak rob toto, poslúchaj a ak budeš mať dosť šťastia, ak budeš mať dosť odvahy, ak budeš dosť silný a vytrvalý, tak sa tam možno dostaneš. Nič není isté. Ja ti nič nezaručujem. Ale ak sa budeš snažiť, ak budeš poslúchať, tak sa tam dostaneš. Toto je náboženstvo. A človek, ktorý tomu uverí, tak sa stane otrokom a začne otročiť niečomu, začne žiť pod strachom, aby sa tam naozaj dostal. Začne žiť pod strachom a všetkého sa bojí. Či sa dosť modlil, či dosť čítal, proste, či dosť robil toto, či bol robil tamto, či bol verný, či poslúchol Pána, neposlúchol. A väčšinou sú ľudia v takom strachu, v takej neistote a boja sa proste a stále niečo vyznávajú, aj keď nič neurobili. Chápete? Takto to je. A potom sa dajú takíto ľudia zneužívať. Potom im môžu povedať, no ale ty skončíš asi v očistci. V očistke je sranda, ukážem mu obraz. Ale ak donesieš, ja neviem, 100 000, tak v tom očistci nemusíš byť 10 000 rokov, ale iba 1000. Tak sa rozhodne. Ale ak donesieš 1 000 000, tak tam nemusíš ísť vôbec. Je to tak? A takto to robili
veriaci ľudia počas histórie a ťažili len z toho poverčivého náboženského strachu ľudí, ale toto není proste to, čo prišiel robiť Ježiš, to nie je evanjelium. Evanjelium je to, že on sa stal nie, že on iba, ty si sa s ním raz stretol a on ti povedal, tam je nebo, ja ťa tam počkám a budem ti faniť, aby si tam došiel. On povedal, nie, ja pôjdem s tebou a ja ťa tam dovediem. Ja ťa tam dovediem. Amen, ja ťa budem viesť každý jeden deň. Lebo Biblia hovorí, tí, ktorí sú vedení Svätým Duchom, tí sú s Boží. Amen. A ja ťa tam dovediem, neboj sa. Halelúja. A takíto ľudia vždy vyhrávajú. Takýto bol aj král Dávid. Amen, lebo král Dávid povedal, vždycky si predstavujem Hospodina pred sebou, lebo mi je po pravici, aby som sa nepohol. Halelúja. Je to tak? Král Dávid preto mohol vyhrať, aj keď zhrešil, aj keď upadol proste, aj keď bol obklúčený nepriateľmi, aj keď Absalom proste, jeho syn mu začal škodiť a tak ďalej. Preto mohol vyhrať, lebo nedúfal v seba, vo svoju múdrosť, vo svoju zbožnosť proste, vo svojej sily, ale začal hľadať Pána, začal mu spievať, začal volať, Bože, Ty si ma vytrhol už toľkokrát, aj teraz si tu, si pri mňa, aby si ma zachránil, ja Teba dúfam, Teba dôverujem, Pane, zachráň ma aj dnes, vyveď ma aj dnes. Amen. A Boh to vždy urobil. Lebo to zaslúbil. Halelúja. Takže Božie slovo hovorí, že Boh zobral na seba úlohu, že On bude tvojim pastierom a On bude dozorcom tvojej duše. Bude strážcom tvojej duše. Ale vidíš, že on to neurobí takým násilným spôsobom, ale vyžaduje to spoluprácu s Bohom a tá spolupráca je, aby si dobre poznal Božie slovo, pretože Božie slovo je Božia vôľa. Amen. Aby si ho dobre poznal, pretože Božie slovo je Božia vôľa a potom je veľmi dôležité, aby si proste poslúchal Pána, aby si poslúchal Božie slovo a keď poslúchaš Boha, môžeš si byť istý, že On je s tebou, On stráži tvoju dušu a On ťa ako pastier vedie do nebeského kráľovstva a nie len tam, ale vedie ťa, aby si z púšte prešiel do Kanánu a vedie ťa tak, aby si bol pri zelených pastierách na tichých vodách. A je úplne jedno, či si na púšti, alebo či si v oáze, alebo či si proste aj v nejakej úrodnej krajine, na tom vôbec nezáleží, ak je Boh s tebou. Pretože na púšti sa nedá žiť, ale Izraelci tam prežili 40 rokov. Ako je možné tam prežili 40 rokov? Lebo tam bol s nimi Boh. Amen. Ale oni prežili iba tam, kde bol s nimi v noci ohnivý stĺp a cez deň oblakový stĺp. Keby odišiel Boh niekde inde, 100 km ďalej, a oni povedali, nám sa nechce, my ostaneme tu, alebo my pôjdeme na druhú stranu, no tak tam by nebola s nimi ani tá skala, z ktorej tiekla voda, a tam by ani nepadala mana, z ktorej boli živí. Neviem, čo by tam ostalo? Piesok a skály, nič iné. A tam sa nedá nič pestovať, nedá sa tam ani nič chovať, ale vidíš, že pokiaľ sa držali Boha, pokiaľ pozerali iba, kde je oblak, tak ako ovce pozerali na pastiera, tak oni pozerali na ten oblak a keď Boh sa niekde pohol, tak sa zdvihol celý tábor Izraela a pohol sa za Pánom. A keď prišli niekde, tak vždy tam našli manu a vždy tam našli vodu. Amen, tak toto je. Keď ty budeš nasledovať Pána a to nič iné, iba to, že si poslušný Božiemu slovu, tak vždy nájdeš aj chlieb, vždy nájdeš aj vodu, vždy nájdeš požehnanie a tvoj pastier sa vždy postará o tvoju dušu a vždy ťa nasvietí dobrými vecami. Amen. Amen. Tak toto je. Problém ľudí, tak ako problém Izraela, tak aj problém kresťanov je to, či človek poslúcha alebo neposlúcha Boha. Problém Izraela bol, že neposlúchal. Chápeš? Stále je tu ešte aj zvodca, tak ako je tu pastier, tak je tu aj ten, ktorý pokušiteľ alebo zvodca. A čo vlastne on chce dosiahnuť? On chce dosiahnuť, aby si neposlúchol Boha. On chce dosiahnuť, aby si neposlúchol Pána. A použije na to, čo chceš. Použije na to dobré veci aj zlé veci. Použil na to aj apoštola Petra. Ježiš išiel do Jeruzalema a hovoril, ide tam zomrieť, tak ako je napísané v písmach. Tak ako to hovoril proroci, zomrieť. A Petr hovoril, Pane, to sa ti nikdy nesmie stať. To nech sa ti nestane. On povedal, choď do mňa, Satan, lebo nemyslíš na veci Boží, ale na veci ľudské. Tak ako Pavol, keď povedal, že idem do Jeruzalema, tak potom prišiel prorok Agabus, zobral opasok, ktorý mal Pavol, poviazal s ním ruky a povedal, že takto urobia Židia v Jeruzaleme mužovi, ktorému patrí tento opasok. A to proroctvo bolo pravdivé, lebo mu to aj urobil. On mu iba oznámil, že toto sa stane. Nepovedal mu, že choď alebo nechoď, iba oznámil, toto sa stane. Ale ľudia začali plakať, začali nariekať a začali hovoriť, Pavol,
nechod do Jeruzalema, nechod tam, veď ťa tam zabijú, veď ťa tam poviažu, veď tam proste budeš trpieť a budú tam problémy. A Pavol povedal, čo ma trápite? Čo ma rozlišujete? Ja som ochotný nielen sa nechať poviazať, ale aj zomrieť kvôli Pánovi Ježišovi Kristovi. Mne to vôbec nevadí. Chápete? Niekedy proste, a niekedy aj s dobrým úmyslom môžu niekedy ľudia niečo hovoriť alebo iné veci, ale musíš rozpoznať, či je sa týmto pokušiteľ alebo či je sa týmto Svätý Duch. Lebo pokušiteľ chcel robiť takú vec, aby si odbočil, aby si prestal nasledovať Pána, aby si mu jednoducho nebol poslušný, a keď nebudeš poslušný, tak dojdeš akorát tak vieš kde. Určite nie do Kanánu, zeleným pastvinám, tichým vodám. Je to tak. A teraz prečítajme 10. kapitolu 1. listu Korinským. Halelúja. 1. list Korinským 10. Nechci, bratři, od 1. verša, aby ste nevěděli, že naši otcové byli všichni pod oným oblakem a všichni prošli mořem, všichni byli pokřtěni Mojžíše v oblaku a v moři, všichni jedli týž duchovní pokrm a všichni pili týž duchovní nápoj, pili totiž z duchovní skály, která je doprovázela, a tou skálou byl Kristus, ale ve většině z nich neměl Bůh zalíbení, vždyť byli pobytí v té pustině. A tyto věci se staly příkladem pro nás, abychom nebyli žádostiví zlých věcí, jako oni byli žádostiví. Nebuďte ani modláři, jako někteří z nich, jak je napsáno, lid se posadil, aby jedl a pil, a potom vstali, aby se rozpustile bavili. Ani nesmilněme, jako někteří z nich smilnili, a padlo jich za jeden den 23 000. Ani nepokoušejme Krista, jako někteří z nich pokoušeli a hynuli od hadího ušknutí. Ani nereptejte, jako někteří z nich reptali a byli zahubeni s houbcem. Tyto všechny věci se jim staly jako příklady pro nás, a bylo to zapsáno k napomenutí nám, které zastihlo dokonání věku. Ať si někdo, tak, kdo si myslí, že stojí, ať hledí, aby nepadl. Amen. Teda, čo je zaujímavé, Biblia hovorí, že táto časť písma je napísaná, tyto všechny věci se jim staly jako příklady pro nás a bylo to zapsáno k napomenutí nám, které zastihlo dokonání věku. Teda, Božie slovo hovorí, že táto časť Božieho slova je adresovaná tým, ku ktorým došlo dokonanie vekov, a ja som úplne presvedčený, že sa to týka našej generácie, pretože vo svete, tak ako dajme tomu 3-4 roky bol úplný kľud, dalo by sa povedať už taká núda, nič významné sa nestalo, dobre, tak musíte uznať, tak ako som vám hovoril cez 10-dňový post na začiatku roku, že tento rok bude iný, tak musíte uznať, že iný je. Je iný aj v dobrom, aj v zlom. Proste mnoho ľudí sú pozdvihnutí, prosperujú, darí sa im finančne vďaka Bohu. Hovorím o kresťanoch, vďaka Pánovi, o tomto sme presne hovorili, že vojdeme do požehnania. Cirkev čakajú najlepšie časy, aké môžu. Amen. Pretože sláva posledného dobu bude väčšia ako sláva prvého. Amen. A najlepšie víno sa vždy nechávaš nakoniec. Od Pána, Páne Galilejskej na svadbe. Takže toto je pravda, nás čakajú dobré časy, lebo aj Biblia hovorí, že svet sa raduje a vy sa budete rmútiť, ale potom sa to obráti, potom svet sa bude rmútiť a vy sa budete radovať. Takže prečo sa budeme radovať? Lebo Boh bude vylievať stále viac a viac svojho svätého vína, svojho pomazania do cirkvi. Ďaká Bohu. A teda, napríklad, už počasie je zvláštne, to musíte uznať. Viete, že zjavenia alebo znamenia môžeme rozdeliť do 3 kategórií. Jedna kategória sú znamenia v prírode, to hovorí, more bude hučať, ja neviem, a toto budú padať hviezdy z neba, tamto bude a to bude. Teda sú určite zvláštne veci na prírode, že príroda sa chová zvláštne, ale toto je jedna časť zjavení, alebo znamení. Potom sú znamenia na Izraeli, pretože Biblia hovorí, že učte sa od figovníka, a keď vidíte, že jeho ratolesť už pučí, vtedy viete, že blízko sú všetky tieto veci, a figovník je v Biblii vždy obrazok Izraela. Tak ako napríklad, neviem, Češi majú lipu, Nemci majú dub proste a Rusi majú brezu. Izrael je vždy znázornený figovníkov, aj v proroctvách, ale aj v ich štátnych symboloch. A potom je cirkev.
cirkev. A vieme, že Biblia hovorí o posledných časoch, hlavne o 13. kapitoli Zjavenia, tam je Šelma vychádza z mora, potom o 17. tam je už o neviestke, o páde Babylona a všetky tieto veci, tak hovorí Biblia o vytvorení jednej prostitútky alebo falošnej nevesty, falošnej cirkvi, neviestky, toto je proste jedna vec a zároveň proste, že bude aj nevesta alebo panna, pripravená ako čistá panna ženichovi a že bude oblečená v krásny bielostný kmen a to sú skutky spravodlivosti svätých a bude vyzdobená ovocím Svätého Ducha, Božou slávou, Božou prítomnosťou, dobrá vôľa Kristova na nej bude a takéto všelijaké obrazy nájdeme v písme. Teda je tretím znamením, že sa proste v cirkvi delia kresťania podľa určitých hodnôt svetonázorových, proste sa prikláňajú na tú stranu alebo na tú stranu. Amen. Toto je veľmi dôležité. A viete, že už v 11. storočí, ak neviete, tak sa prvýkrát sa rozvíjala cirkev takým mohutným spôsobom na východu a západu. Vtedy vznikla pravoslávna cirkev, pravoslavie. A už v 14. 15. storočí začalo proste protestantské hnutie, Jan Hus a ďalší proste otvorené, Luther napríklad 95 test pribil na dvere hradu Wittenbergu, 95 test, ktoré podľa jeho názoru, podľa Biblie, sa nezhodujú s praxou a učením katolíckej cirkvi. Dobre, a boli tam veci ako mariánsky kult pápeža, ja neviem, systém kléru, ja neviem, o Večera Pánova, o očistec proste, predávanie odpustkov, kňazstvo, celibát, proste a ďalšie veci, ktoré videl, že sú v rozpore s Božím slovom, sú napríklad také, napríklad nikoho nebudete volať svätým otcom, proste tam sa jeden tituluje, že je svätý otec, proste ostatní ho tak volajú. A veľa takých rozporov v Božom slove, preto sa cirkev takto rozdelila a je rozdelená dodnes a nedá sa to ani spojiť, pretože ten katolícizmus sa nejakým spôsobom nereformoval, proste stále je to jeho bežná prax. Ale prebieha taká rekatolizácia skrze ekumenické hnutie, aby kresťania, asi taká myšlienka v tom je, že dôležitý je Pán a láska. A že nehľadajme to, čo nás rozdeľuje, ale to, čo nás spojuje, že veríme v Ježiša Krista. A že my máme takú historickú prax, oni majú takú historickú prax, oni majú také kultúrne posadie, ale v podstate veríme v Ježiša Krista, ale to je absolútne nesprávny postoj. A potom je pohľad cirkvi na Izrael, či sionistické hnutie, ktoré vzniklo v 18. storočí a dalo povstať štátu Izrael. Dobre, lebo viete, že pod vplyvom islámu, konkrétne Osmanskej ríše, bolo územie Palestíny dlhé storočia. Potom a z času na čas sa tam bojovalo s križiakmi, chvíľu tam bolo križiacké kráľovstvo, ale väčšinu tam bolo vplyvu Osmanskej ríše. Potom to získala vojnovými výpadmi, kolonizačnými aktivitami Británia, britské impérium, bolo tam proste kolónia Palestína a potom rezolúciou OSN v 48. proste to bolo prisľúbené, bolo umožnené Židom a Palestínčanom, aby si tam vytvorili štáty. A takto vznikol štát Izrael, Židia si Ben-Gurion vytvoril štát a ľudia, ktorí stali za ním, Palestínčania sa neiniciovali vytvorenie štátu, ale chceli zničiť izraelský štát. A hneď začala vojna, ako bola vyhlásená nezávislá štátnosť Izraela. A v podstate Izrael trpí pod takýmito vojenskými útokmi, propagandistickými útokmi, ja neviem, dodnes. Stále je to také nejasné, ten štátu Izraela, niektoré krajiny ho ani neprijali, niektoré islamské krajiny ho ani nemajú v mape. Dajme tomu Turecko, Egypt, oni neboli islamské, ale boli sekulárne krajiny, ale prebehli tam určité revolúcie. Hlavne v Egypte, v Turecku bol zvolený muslimský prezident, islamské krajiny sa dostali k moci a Turecko už nie je sekulárnym štátom, ale takým proste islamským a vypovedali zmluvy s Izraelom a tak ďalej. Izrael proste už nemá ani jednu krajinu, ktorá má s ním hranice, ktorá by s ním bola priateľská. Konkrétne Egypt a jedna hranica je Egypt na juhu a hranica so Sýriou, tam je momentálne vojna. Aký taký kľud je s Jordánskom, proste ešte bližšie ako je Stredozemné more juh, tam je pásmo Gazy, proste odtiaľ rebeli vystreľujú proste neustále rakety na území Izraelu, to je zvláštne. A kresťania sa delia, už nie je nám protestantov a katolíkov teraz, ale to, čo dnes rozdeľuje kresťanov, je pohľad, či ekumena je od Svätého Ducha alebo nie je. Ja som presvedčený, že nie, že je to proste, že za týmto stoja, aký duch, aká sila stojí za tým. Aká sila stojí duchovná za tým? Je to Svätý Duch, alebo je to nejaký falošný duch, antikrist alebo niečo? Ja som presvedčený, že to nie je Svätý Duch.
Som presvedčený, že za tým stojí falošný duch, ktorý má vytvoriť neviestku. To je prvá vec. V tomto sa rozdeľujú kresťania. Nám povedať, že sme radikálni alebo niečo takéto, ale ja tomu verím. Proste. Ja chcem byť spasený, ja chcem poslúchať Pána, budem veriť Božiemu slovu. Amen. Potom je pohľad kresťanov, či toto sionistické hnutie, ktoré dalo vzniku štát Izrael, je od Boha alebo nie je. Lebo napríklad ortodoxní Židia, oni tam žili v Jeruzaleme, židovské ješivy boli v Jeruzaleme, a nie len v Jeruzaleme, aj v Tiberiase napríklad okolo Galilejského jazera. Na ďalších miestach boli židovské ješivy, či tam bol islám, či tam bola britská kolónia, proste oni mali pokoj. A oni vedia, že Boh znovu túto zem dá Abrahamovu potomstvu, lebo veria Božiemu slovu, veria prorokom, ortodoxi, veria, že to je Božia voľa, že Boh to má urobiť, že to aj urobí, ale neveria, že to, čo robil Ben Gurion na vznik štátu Izrael, je toto. Veria to ako vzburu voči Bohu. A preto to nie je spojené s mierom, ale s vojnou, s nepokojou. Ja som presvedčený a verím tomu, že za týmto stojí Svätý Duch a že je to naplnenie proroctiev, že v posledných dňoch bude zhromaždený Izrael. Posledný zo 6 židovských sviatkov, posledný ten jesenný sviatok je Kipurim, Jom Kippur, a to je zmierenie, to je deň zmierenia. A toto je posledné, o čom hovorí aj zjavenie, že vtedy uvidia prichádzať so slávou na oblakoch toho, ktorého prevodli, Mesiáša, budú plakať nad ním a vtedy dojde k veľkému zmiereniu medzi Židmi, medzi Izraelom a medzi Bohom. A toto je posledná vec, ktorú Boh chce spraviť, a toto už je šabat, tisícročné kráľovstvo. To bol sviatok, ktorý sa opakoval každý týždeň. Verím tomu, že toto je to posledné, čo chce Boh spraviť, a veríme tomu, že toto je príprava k tomu. A to, čo sa deje na politickej scéne, ak sledujete správy, momentálne teraz Ukrajina, Rusko, paradoxne to vyzerá, že vo väčšom morálnom aj politickom práve je Rusko. Vyzerá to tak proste, treba to tak povedať. Paradoxne aj medzi občanmi Európskej únie má väčšiu popularitu Rusko ako Európska únia, lebo Európska únia sa vydala úplne bláznivým smerom. Proste jeho znegovanie inštitútu manželstva, ja neviem, úplne ten extrémny liberalizmus, nenormálny proste. Nenormálny liberalizmus v morálke a v etike a zároveň čoraz menšie slobody v ekonomike. Úplne naopak, liberalizmus má byť v ekonomii, ale nie v morálke. Toto je proste zlé, preto Európska únia nemá veľkú popularitu ani od svojich vlastných občanov a paradoxne sympatickejší sú ľuďom, ja neviem, zákony, ktorí dávajú Rusi, Putin, že ani v Soči sa nesmie propagovať na olympiáde, homosexualita a ďalšie, získavajú tým veľkú podporu, ale Biblia hovorí hlavne Ezechiel 38, to si môžete pozrieť doma, tam je o vojne, ktorá má byť v Izraeli, alebo kvôli Izraelu. Izrael bude napadnutý, ale vyhrá túto vojnu. Tam je o tom, aké dlhé roky budú páliť tie zbrania a tak ďalej. A doslova Biblia hovorí o tej koalícii národov, ktoré zaútočia na Izrael, tak vypadá to tak, ako by sa práve teraz formovali. Dobre, východ sa oddeluje od západu, proste je tam veľká hranica, už sa to proste ťažko spojí. To priateľstvo, ktoré tak vypadalo dobre po skončení studenej vojny, ale v skutočnosti Putin, ak ste pozreli ho prejav, oslovil Čínu a Indiu s takou veľkou vďakou, proste akože chápu ho, že si rozumejú a tak ďalej. Potom sa vyslovil, že bude treba urobiť protiváhu voči NATO, lebo že NATO je agresor, napadol Afganistán, Irak bez rezolúcie OSN, čo je pravda paradoxne, že to porušuje medzinárodné právo, čo z jeho úst proste mu hrá do kartu, to je pravda, ale teda vytvorí sa takáto koalícia presne tých krajín, ktoré nájdeme v Ezechiel 38, ktoré majú zaútočiť na Izrael. Biblia napríklad neustále hovorí o severnom nepriateľovi. A keby si bol v Jeruzaleme, alebo keď si pozrieš mapu a dáš si prst na Jeruzalem, tak z Jeruzalema na sever je Rusko, Moskva, a potom už nie je nič. Potom je len more a severný ľadový oceán. Tam už nie je žiadna iná kraj. Nemôže byť iný, že od najďalšieho severa, hovorí Biblia. A tam je nič iné okrem Ruska. Takže Rusko bude hrať negatívnu úlohu, čo sa týka v posledných dobách ako nepriateľ Izraela. Je to tak, proste, je to tak, aj tie vyhlásenia také sú. To znamená, bratia, tým som chcel iba takú malú odbočku spraviť, že tu je napísané, títo všechny veci sa im stali ako príklady pro nás a bylo to zapsáno k naplnutí nám, ktoré zastihlo dokonanie vieku. To znamená, že žijeme naozaj. Viem, že každá generácia kresťanov to tvrdila. A
Ale my žijeme naozaj, ale napríklad kedy si tvrdili, že Nový Jeruzalém je Rím, alebo Vatikán. Pravoslávni tvrdili, Mikuláš Krvavý, jeden ruský cár, vytvoril Nový Jeruzalém, mesto. Dobre, alebo neustále niekde nejaké kresťanské hnutia robili takéto veci, ale Biblia, keď hovorí v Jeruzaleme, tak tým myslí ten Jeruzalém, za ktorého bráne bol ukrižovaný Pán Ježiš Kristus a kde sa na Biblu horu znovu vráti. Tam hovorí o tom Jeruzaleme, že to je mesto večného kráľa. To je mesto, kde Boh dal na veky prebývať svoju menu. Toto je pravda. Teda všetky tieto veci, ktoré sa dejú, zvláštne veci v prírode, nechcem teraz rozprávať mystické veci, ale asi ste zastihli aj to o tých krvavých mesiacoch. Určite niektorí, že? Na internete, alebo tak ste to videli. Asi nie. Ja tieto veci nechcem prebrať, lebo tomu až tak nerozumiem. Nie som odborník na takúto tému, tú eschatológiu, ale že má byť, alebo už bolo také nejaké základenie, že bude vyzerať mesiac červený, že párkrát sa to v histórii deje a vždy sa vtedy stali nejaké veci v Izraeli. Dobre? Takže žijeme skrátka v zaujímavom období, prišli k nám konce vekov a Biblia nás napomína práve o tomto, že Boh všetkých Židov previedol cez Červené more, že boli pokrstení Mojžiša pod oblakom slávy, dobre, tým ohnivým oblakom a dymovým oblakom, ktorý ich viedol, že všetkých previedol Kanánom a všetkých previedol púšťou a chcel ich doviesť do Kanána, ale že väčšina z nich tam nedošla. Vo väčšine z nich sa Bohu nezapáčilo. Prečo? Ale ve väčšine z nich neměl Bůh zalíbení, vždy byli pobytky v té pustine. Títo věci se stali příkladem pro nás, abychom nebyli žádostiví zlých věcí, jako oni byli žádostiví. Takže na to musíš dávať pozor. Dobre, potom je, ani nebuďte modláži, ako niektorí z nich, jak je napsáno, líce posadil, aby jedl a pil, a potom stali, aby sa rozpustili bavili. Amen, modlárstvo. Modlárstvo je nezlučiteľné s kresťanstvom, pretože hej, prvé dve prikázania sú, že nebudeš mať iných bohov, to je prvé, a druhé, neurobíš si podobu tých vecí, ktoré sú hore na nebi, dole na zemi, hore pod zem, a nebudeš sa tomu kladať. A skutočne v pravoslávi, v katolicizme rímskom a ďalej, oni ti môžu tvrdiť, že to modlárstvo nie je. Majú celé štúdie, proste celé katechizmus hovorí o tom, že to nie je modlárstvo, ale nech sa na to dívaš ako chceš, proste to modlárstvo je. Nedaj sa oklamať tým, že to modlárstvo nie je. A nikdy to nerob. Nepotrebuješ žiadnu sochu, žiadny obraz proste, pretože keby si ho aj mal, tak to nevidíš Boha, nespoznáš Boha, to nie je zjavenie o Bohu. Keby si aj napríklad dnes niekoho odfotil, už za minútu vyzerá inak. Ty nezachytíš jeho osobnosť, aký on je. Niekto sa môže na fotke tváriť krásne a pritom to môže byť chrapúť. A niekto môže vyzerať na prvý pohľad nesympatický a môže to byť skvelý človek. Je to tak? Nemôžeš dať proste na dojem. Preto to Boh zakázal modlárstvo, pretože modlárstvo nevie sprostredkovať pravdu Božieho kráľovstva, stretnutie s Bohom a ani proste, keď vidíš nejakú sochu, to je len predstava toho autora, kto ho vytvoril, ale Boh nevytvoril žiadnu sochu. V pravoslavnej cirkvi tvrdia, že autorom ikon je Svätý Duch. Že tak, ako môžeš hovoriť reč, inšpirovaný Svätým Duchom, tak takto isto môžeš zobrať štetec a malovať pod inšpiráciou Svätého Ducha. A potom autor toho, tak ako autor tej reči nie je človek, ale Svätý Duch, potom autor toho obrazu nebude človek, ale Svätý Duch. Potom uctievajú ikony, akože ich nakrasujú Boh. To je úplne koné. Halelúja. Je to tak, teda modlárstvo je zlé. Modlárstvo je zlé. A vidíte, práve v tomto je tlak. Práve na toto je teraz tlak proste, aby ľudia... Koľko ste počuli tú správu o Ulfovi Ekmanovi? Môžete zvinúť ruku. Ulfovi Ekmanovi. To je proste strašné. To je strašné. 30 rokov slúžil Bohu, vybudoval veľké hnutie svojho života, tisíce spasených ľudí po celom svete a teraz sa obrátil a konvertoval do katolíckej cirkvi. Tým dal najavo, že celé to bolo úplne zbytočné. Že nikto nemusel z katolíckej cirkvi vystúpiť, obrátiť sa, pokusiť začať chodiť do slova života, mohol tam kľudne ostať, lebo teraz je tam aj uvečná. To je úplne hrozné. A údajne, neviem, možno sú to už pámi, ale tak som počul, že mal doma proste aj sochy Márie, normálne takéto veci. Proste vstúpil do katolícizmu, išiel pred 10 rokmi do Jeruzalema, založil biblickú školu, nič nezaložil, ale dostal sa tam od vplyvu toho modlárstva, katolicizmu a mystiky a o vyučovaní o Eucharistii a nakoniec to hovoril, že to je pravda. A
Chápete? To je proste zlé. Teda, toto je proste, za týmto je neustále pokušiteľ, aby človeka pokúšal, aby sa na toto dal. A pekný priateľ, to je jedno, priateľ, to neriešte stále, to proste, vy tomu iba nerozumiete, nejaký veľký teológ by vám to vysvetlil, vy ste iba taký hlúpy, plitký, jednoduchý kresťan, vy tomu nerozumiete, ale Biblia to hovorí, že si neurobíš podobu týchto vecí a nebudeš sa im kláňať. A keď vidíš, že niekto si urobí podobu Ježiša Krista a kláňa sa, tak to je ono. To je, že on sa nekláňa tej soche, on sa kláňa, ale Biblia hovorí v 5. Mojžišovej 4. kapitole, že neurobíš si žiadnu podobu, pretože keď si bol na hore, videl si oblak, videl si dym, počul si hukot, ale nevidel si žiadnej podoby, nevidel si žiadnej postavy. A aby ste sa neporušili, ani sa neporušili vaše mysle, neurobíte si podobu, nech by to bolo čokoľvek. Ani muža, ani ženy, ani zvierat, ani hoveda, nebudeš sa tomu kláňať. A daj pozor, aby si nepozdvihol oči k nebu, na hviezdy a na mesiac a nezačal sa kláňať tomu. Takto nám hovorí Božie slovo, takže hovorí konkrétne o podobe, o obraze soche muža a ženy a kláňať sa tomu. Lebo je iba jeden Boh, a Bohu sa budeš kláňať. To povedal Ježiš, keď ho pokúšal Satan. Aby sa poklonil jemu, povedal jeden Boh. A Bohu sa budeš kláňať. Amen. Amen. Dobre, bratia, takže vidíte, veľký problém, 8. verš, ani nesmilneme, ako niektorí z nich smilnili a padlo ich za jeden deň 24 000. Vidíte, proste smilstvo, zľahčiť sexualitu ľudí. Zľahčiť to proste, znížiť tú biblickú laťku. Že sex je dobrý, je požehnaním, je správnym, ale až po svadbe medzi jedným mužom a jednou ženou. Amen. Predtým, akékoľvek proste sexuálne, ja neviem, keď sa ma pýtali napríklad mladí, že čo sa môže, keď spolu chodia. Ja poviem, že nič. Nič. Ale ako to, že nič? No pretože to je draždenie. To je proste niečo, čo má niečím vyvrcholiť. Také laškovanie a pokúšanie, také draždenie, čo patrí, je to krásne, ale medzi manželami. Nech sa takto pokúšajú aj 2 dní. To je v poriadku. Ale není to správne medzi ľuďmi proste, ktorí nie sú v manželstve, alebo možno ani nevstúpia. Možno si myslíte, že vstúpia, možno nie. A teraz vyskúšať to s jednou sestrou, potom s druhou, kde by sme takto došli a ďalej. A preto potom nie je Božia bázeň, vo svete budíš, ale ani v cirkvi, proste všelijaké veci. Takže nesmielime, týka sa to aj napríklad aj obliekania. Muž aj žena má sa tak obliec proste, aby neupútal na seba, na svoje sexuálne znaky, proste, aby nepútal pozornosť druhého človeka, aby ho nezačal obdivovať, proste. Samozrejme, že to je pekné. Nič stvorenie není tak zaujímavé ako ľudské telo. Žiadny objekt proste umelci toľko neznozorňujú alebo neospevujú tak, ako je ľudské telo. Je to proste zaujímavé, je to vrchol Božieho stvorenia, toho, čo stvoril, ale nemá sa ti stať Bohom ani centrom tvojho myslenia a rozmýšľania, preto to treba posvetiť. Dobre? A v tomto tento svet proste znižuje tú úroveň, tú laťku, že čo je ešte normálne, čo je ešte prípustné, prezentujú tam, že to je neškodné, že to nevadí, proste a tak ďalej, ale je to zlé. Dobre? Takže ak chceš byť spasený, vojsť do neba a chodiť po zelených pastvinách, tichých vodách a byť v Kanáne, tak musíš poslúchať Pána. A preto hovorí ďalej, ani nepokoušejme Krista, ako niekteří z nich pokoušeli a hynuli od hadího ušknutí. Ani nereptejte, ako niekteří z nich reptali a byli zahubení z houbce. Nereptejte. Toto proste bežne kresťania robia. Aj keď sa má dobre, tak povie, že sa má zle. Aj keď je bohatý, tak povie, že nemám moc proste, aby si náhodou niekto nechcel požičať, alebo tak stále rozprávie tak negatívne, nemám, reptajú, sťažujú sa, toto nie je dobré, nespokojní so svojím životom. Keby ľudia pred 100 rokmi mali to, čo máš ty, tak by celý deň spievali chvály Bohu. Že prídeš domov, otočíš kohútikom, máš teplú vodu. Nemusíš chodiť nikde do studne, nemusíš tam nikde zohrievať na peci, nemusíš tiepať drevo proste, nemusíš zdojiť krávu alebo niečo, máš všetko, otvoríš ladničku, máš tam všetko. Žiješ úplne v blahobytný život. Sú ľudia na svete, ktorí nemajú ani základné potreby naplnené. A ľudia majú proste všetko a čím viac o prosperity a bohatstva, tým ľudia sú väčší reptáci. Vážne. Tak toto je. A toto je proste zlé. Biblia hovorí, že nereptajte, nesťažujte sa, nebojte stále negatívni, ale radšej buď vďačný Bohu a ďakuj mu za to, čo máš a buď štedrý. Amen. Tým, čo nemajú. Amen. Preto máme nadáciu a preto posielame financie na poslednú Nikaragu, ja neviem kde proste a všade, kde je nejaký problém.
Rozmýšľal som, že či by bolo dobre možno aj pre Ukrajinu robiť nejakú zbierku, neviem, aká je tam situácia, uvidíme. Uvidíme, čo je pred nami a toto je, bratia, dôležité, dobre? Takže je treba poslúchať Boha a poviem vám, čo sa týka politiky, musíš byť, no proste musíš. Poviem vám to takto, musíš mať v tom jasný názor. Abraham a jeho potomstvo treba žehnať. Pretože Biblia hovorí Abrahamovi, ja ťa požehnám, rozmnožím ťa, a kto by žehnal teba a tvoje potomstvo, to aj ja požehnám. A kto by ťa preklial, to aj ja prekliam. Proste ja neverím, že sionizmus, neverím tomu, že sú to fašisti, neverím, že sú to agresori, bol som tam veľakrát v Izraeli, proste chodíme tam často, bratia tam chodia, není to pravda proste, není to pravda, vôbec tam není utlačania, je to nezmysel proste, vôbec nikoho nevyháňajú, môže tam žiť každý, kto chce a pravda je taká, že ja neviem, zamestnajú, tak ako zamestnajú Židov, tak zamestnajú aj Arabov, je to úplne jedno, není tam žiadna diskriminácia Arabov, to proste nie je. Ak niekto niekoho diskriminuje, tak na tých okupovaných v žiadnej časti, ktorá je pod židovskou správou, sme sa nikdy nestretli s nejakou nevraživosťou alebo s niečím. A naopak sme zažili, že niekde sme ani nemohli ísť, lebo prišla správa do vysielačky, že napadli nejaký autobus, hádžu kamene do turistov, tak nás zdržali, keď sa to ukludilo, za hodinu nás pustili. To sme zažili. Ale iba tá proste. Títo tu idú veľký satana, malý satana dookola. Nie je to pravda. Nie je to pravda. Izrael žehnáme, sme jeho priatelia a čo sa týka Kevimov a chceme byť proste solou a svetlom aj politicky a ďakujeme Bohu, že náš prezident, náš český, aj tak, že vždy proizraelský, že sa vždy vyjadrí dobre, správne. Jedna z mála európskych krajín, ktoré sú v EÚ, hlasovala Česká republika v rezolúcii, ktorú vydala Európska únia, že áno, Izrael má právo na svoju obranu. Není agresor, ale má právo na svoju obranu. Práve. Jediná a dve sa zdržali. Dve krajiny sa zdržali, jediná hlasovala proti, to bola Česká republika. Ostatné za. Amen. Dobre, takže v tomto majme jasno, bratia a sestry, v tomto majme jasno. Čo sa týka prírody, tak s tým si nemusím robiť starosti. Ak je pravda, že sa otepluje planeta, ja osobne som rád. Ja osobne som rád, mne to vyhovuje, z toho som nie nejaký sklamaný. Keď by bola každá zima ako teraz, ešte to teplejšie. Ja som rád. A čo sa týka cirkvi, bratia, je obrovský tlak. Je obrovský tlak na charizmatikov, na tých, ktorí nesú prebudenie a majú potenciál prebudenia. Je veľký tlak na nich, ich, poviem to tak, že uvadiť, spacifikovať, ukludniť a zobrať do svojho náručia. Ale ja vám poviem jednu vec, mne nejde o to, aby náš malý zbor bol akceptovaný od ostatných malých zborov. Nie je to úplne jedno. Ja o toto jednotu proste nestejím. Nie som proti nej, ale nie som za ňu za každú cenu. Nie som za konflikt za každú cenu, ale nie som ani za jednotu za každú cenu. Keď bude jednota v dobrej spolupráci, na dobrých základoch, nemám vôbec nič proti tomu, ale nevadí mi proste, keď nás budú hovoriť, že sme netolerantní a extrémisti a my si myslíme, my sme tí správni. Áno, iba my sme tí správni. Všetci, ktorí veria, že Ježiš Kristus je Syn Boží, všetci, ktorí proste veria Božiemu slovu a poslúchajú, sú tí správni. A či sa volajú tak, alebo tak, nie je to úplne jedno. Sú tí správni. A všetci, proste, kto chcú ospravedlniť, opekniť, rozprávať, napríklad modlárstvo, napríklad neviem, sexuálne hriechy alebo ďalšie, nejako to hovorím, že to je vlastne dobré, mariánsky blúd a ďalšie, nie. Neverím, že keď kňaz zdvihne oblátku a povie, že hlad baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, je to klamstvo. Toto je verš, ktorý je vytrhnutý z Biblie a toto slovo povedal Ján Krstiteľ, keď videl, ako ide okolo Jordánu Ježiš. Vtedy to bola pravda, lebo on pozrel, všetci pozreli, to je baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, to bola pravda. Amen. Ale keď to zoberie kňaz a povie, že baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, tak je to klamstvo. Proste to pravda nie je. List Židom hovorí, Ježiš jedinou obeťou navždy zdokonalil tých, ktorí sa posvedcujú. V katolíckej cirkvi sa tvrdí, že kedykoľvek kňaz proste slúži omšu, tak obetuje Ježiša Krista. Že sprítomňuje jeho obeť, opakuje jeho obeť, je to podvod, je to lož. Je to lož, nie je to pravda. Prečo by inak proste, napríklad keď čítate o neviestke, že jej opýta krv svedkov Ježišovi. Ktorá iná organizácia na svete môže o kom inom by sme mohli povedať, že je opitý krv svedkov Ježišovi v celej našej histórii? O kom inom sa to dá povedať?
Niekto povie, to sú komunisti, no to nie je pravda. No nie. 10 000, napríklad viete, čo bola Bartolomejská noc, alebo ďalšie veci. 70 000 migrantov za jednu noc, veriaci ľudia Ježíša Krista, zomreli. Len preto, že neuznávali, že pápež je námestník Boha na zemi. Len preto, že neverili, že v tom odplatke je Ježíš Kristus. Len preto, že verili Božiemu slovu. Je to tak. A bratia, na tomto sa nič nezmenilo. Zmenila sa iba taktika. Celá vec je zhromaždiť sa spoločne ako bratia, prijať večeru Pánovu a pokloniť sa námestníkovi. Tvoj nikdy. Lebo len Bohu sa budeme kláňať. Amen. A keď takto budeme poslušní Bohu, tak ja vám poviem jednu vec. On nás privedie do nebeského kráľovstva, lebo je náš pastier a je strážca našich duší. Amen. Nie, že nás tam bude čakať, ale on nás tam dovedie. On bude s nami a bude nás tam viesť. Amen. Biblia hovorí, že pôjde pred nami, ako prvá línia. A uzavrie nás ako zadný boj. A pôjde aj vedľa nás. Obkolo si nás svojou milosťou. Tak hovorí Božie slovo. Ochráni nás. Hovorí, nebudem sa bať zlého. Hovorí, dal som mu moc a právo šliapať po hadov a škorpiónov a všetkej moci diabla, nič vám neuškodí. Proste je s nami. Amen. Dobre, bratia, takže tomuto treba veriť a treba zachovať proste vieru, alebo inými slovami poslušnosť voči Pánovi. Nie je za to, že sa zmenila doba, nemôžeme zľahčiť nič proste. Homosexualita je stále ohavnosť, tak ako je to napísané v Božom slove, vždy bola a vždy bude proste. A ja neodsudzujem toho človeka, ja s ním cítim sústrasť, mne je ľúto, ja by som mu chcel zvestovať evanjelium, ja by som sa chcel za ňu modliť, aby ho Ježiš oslobodil svojou mocou. Lebo ja nechcem, aby išiel do pekla, ale nemôžem povedať, že je to v poriadku. Že to nevadí, že sa zmenila doba, ako koho Boh stvoril. Napríklad terajší pápež je veľmi sympatickou a populárnou osobnosťou. Nenechajte sa tým oklamať. Je veľmi sympatickou osobnosťou. Veľmi. Mnohých to zvedie, lebo on napríklad, viete, ako sa vyjadril k nástrojom homosexuálov, ten jeho známy výrok z lietadla, keď niekde leteli. Že ak nejaký hľadá Boha, kto som ja, by som osúdil. On tým nepovedal ani áno, ani nie. Ale zjelo to veľmi dobre. A všetkých potešil. Chápete? Protestantom povie, sú to bratia, protest skončil. Pretože my sme tvrdili, že k spaseniu sú treba skutky, vy ste tvrdili, že k spaseniu je treba iba jeden skutok a to je veriť Ježíša Krista. A teraz spoločne tvrdíme, sme spasení vierou k tomu, aby sme robili dobré skutky. A všetci povedia, to je diplomat. Toto je ono. Konečne sa môžeme zjednotiť. Takže viete, v čom je problém? Oni chcú, aby my sme uznali jednu vec, že ľudia v tradičných cirkvách, tradičných evangelických cirkvách, ktorí nie sú znovu zrodení, v katolických cirkvách, ktorí nie sú znovu zrodení, ani to nikdy nikto nepovie. Myslia si, že budú spasení, lebo sa kláňa. Myslí si, že bude spasený, lebo ho pokvapkali vodou. Myslí si, že bude spasený, lebo zje oblátku, lebo ide na spoved. Keď máš sviatosti, si v poriadku. To tomu tvrdia a pritom my vieme, že je to lož. A chcú, aby my sme uznali, že aj oni sú bratia, aj my sme bratia a oni, títo bratia v tradičných cirkvách nie sú objektom našej evangelizácie, ale sú. Pretože na Slovensku sa 70% obyvateľov hlasí k tomuto a ja neverím, že 70% Slovenska sú spasení ľudia. Keby to tak bolo, tak Slovensko vyzerá inak. Amen. Preto aj tých 70% ľudí sú objektom našej evangelizácie a všetkých chceme priviesť Ježíša Krista. Amen. A toto je to, čo sa hrá. Jednoďme sa a poďme evangelizovať tých, ktorí nemajú Krista. Ale čo keď sú ľudia v tradičných cirkvách tiež nemajú Krista? Kto bude evangelizovať ich? Ale Ježiš kázal kde? V Izraeli. Peter bol apoštolom koho? Židov. Prečo? Však to boli Židia. Oni už mali všetko, predsa, nie? Mali synagógy, mali Tóru, mali Talmud, nie? Mali chrám. Všetko mali. Ale nemali spasenie. Lebo kto má syna, má život. Kto nemá syna, nemá život, ale nie je Boží dostávaný. Amen. Teda, my sme poslaní ku každému, kto nemá syna. Môže chodiť od malička do kostola.
Môže proste byť to, ale pokiaľ nemá syna, tak mu to vôbec nepomôže, nemá život a toto je bratia našou úlohou. Toto sa nezmenilo, táto Božia úloha sa nezmenila, táto Ježišové poslanie sa nezmenilo, toto my máme robiť v tomto svete, to je Božou vôľou, to je Božím plánom a v tomto nám Boh pomôže, v tomto nás bude podporovať, preto nám dal dary Svätého Ducha, preto nám dal autoritu, preto nám dal pomazanie, preto nás poslal uzdravovať a ďalšie veci, aby ľudia mohli byť spasení. Amen. Amen. Ideme to robiť? Amen. Aleluja. Je to tak? Dobre, bratia, vidíte teda, toto je dôležitá úloha, toto je pred nami a na to potrebujeme jednu vec. Na to potrebujeme stále viac byť plný Svätého Ducha. Amen.